Stať sa laureátom ocenenia Kryštálové krídlo je privilégiom pre tých najlepších z najlepších. Už 2 desaťročia dostávajú osobnosti z oblasti spoločenského a hospodárskeho života, či najlepší z oblasti vedy, športu a umenia. Rokmi sa Kryštáľové krídlo stalo rešpektovaným a uznávaným ocenením. Doteraz sa ním môže píšiť 202 laureátov. Čím viac my zviditeľňujeme tieto osobnosti, čím viac o tom hovoríme, tak ľudia sa stávajú sebavedomejšími. Vysokú odbornosť a morálnu hodnotu ocenenia garantujú poroty pre jednotlivé kategórie. Niektorí z tých, ktorí dnes rozhodujú o ocenených, sú sami laureátmi Kryštáľového krídla. Ja si myslím, že na Slovensku máme byť na čo hrdí. Je tu spústa kvalifikovaných ľudí, ktorí urobia úžasnú robotu a treba ich proste dať na svetlo. Zmysel oceňovania aspoň pre mňa je upriamenie pozornosti na hodnotných, vzácnych a inšpiratívnych ľudí. V roku 2010 po ničivých povodniach založilo Kryštáľové krídlo aj vlastnú nadáciu. Svoju činnosť tak rozšírilo o charitatívny a filantropický rozmer. Sa patrí vyvážiť to oceňovanie tých veľkých osobností tou pomocou tým ľuďom, ktorí mali menej šťastia v živote. 20 rokov úspešného pôsobenia plánujú oslavovať celý rok množstvom podujatí. Prvým z nich bude krst knihy laureáta Kryštáľového krídla Jaroslava Simana, ktorý sa preslavil úspešným oddelením siamských dvojčat. Na jeseň nás čaká putovná výstava fotografií, pravdepodobne v obchodných centrách. Nebude chýbať ani tradičná kryštáľová rally, ale aj novinka v podobe benefičného večierka. Oslavy 20 ročnice vyvrcholia v januári slávnostným gala večerom. Blanka Dolková, Teatri.